Moje meno je Jozef Plavčan a toto je prezentácia nástroja Pokladnička. Pracujem ako cybersecurity konzultant, dátový analytik, som autor tohto nástroja, špecializujem sa na automatizácie procesov, zjednodušovanie práce pre druhých. Vždy som vyvíjal nástroje na základe požiadaviek od zamestnávateľov alebo klientov. Toto je však prvýkrát, keď som si niečo sám vymyslel, lebo verím, že by to mohlo pomôcť viacerým ľuďom, tak to takýmto spôsobom chcem spropagovať a ponúkať ďalej moje kontaktné údaje. Pokladnička je teda jednoduchý nástroj na manažovanie platieb, párovanie platieb, posielanie mailov s platobnými informáciami klientom alebo rodičom žiakov alebo tak. Celý tento nápad vznikol v mojej hlave, keď som počas škôlky riešil platby svojich detí za rôzne školské potreby, krúžky, mesačné platby a tak ďalej a bolo toho naozaj veľa a ďaleko radšej by som to riešil cez internet banking a mobilné platby. Takže toto je niečo, čo by mohli využiť materské školy, základné školy, rôzne krúžky, rôzne tábory, spolky. Proste všetci, ktorí prichádzajú do kontaktu s ľuďmi a potrebujú riešiť drobné platby, ktoré sa v podstate často opakujú. A ešte nemajú zabehnutý nejaký systém, ako napríklad EduPage, ktorý tieto veci tiež krásne rieši. Čiže celým cieľom tohto nástroja je zjednodušiť prácu ľudí, aby sa mohli viac venovať tomu, čo chcú robiť a neriešiť dlho do noci platby a párovanie platieb. Dôležité upozornenie, ja ako autor, toto si môžete pauznúť tento slajd, prečítať si ho celý a iba v skratke poviem, že ja ako autor nikdy nebudem žiadať vaše prístupové hesla do internet bankingu. Tento nástroj pracuje iba s exportom vo formáte CSV z internet bankingu. Nezáleží na tom, akú máte banku, aký je export. Tento nástroj si ten daný export spracuje tak, aby vedel s ním pracovať, čiže slúži iba na párovanie platieb. Nikdy neposkytujte tretím stranám alebo komukoľvek svoje prístupové heslá alebo autentifikačné údaje do internet bankingu. Čo je potrebné, aby pokladnička fungovala? Celý tento nástroj je postavený na báze Excelu. Prečo Excel? Lebo Excel ľudia poznajú Excel, neboja sa ho, vedia v ňom pracovať a v podstate každý pozná prípadne niekoho, kto vie Excel veľmi dobre a vedel by mu dokonca pomôcť s týmto Excelom, alebo budete môcť kontaktovať mňa a ja vám s tým Excelom kľudne pomôžem. Čiže Excel je naozaj široko priateľný program, ktorý ľudia poznajú a neboja sa ho. Zároveň potrebujete mať Outlook, aby ste vedeli svojim klientom alebo rodičom žiakov posielať maily s informáciami platobnými a QR kódom a potrebujete mať účet, na ktorý sa budú teda dané platby príjmať a s internet bankingom. Na strane zákazníka je len teda potrebné, aby bol schopný platiť platby cez QR kód, čo už v dnešnej dobe by nemal byť žiaden problém. Vyvinul som dve verzie, jedna je Basic, ktorá obidve obsahujú samozrejme funkcionalitu posielania mailov s QR kódom a párovanie platieb. Táto základná verzia, ktorá obsahuje len toto, je vlastne zadarmo, môžete ju slobodne používať. Ak by vám pomohla, ak by ste boli za ňu radi, tak kľudne môžete poslať nejaké poďakovanie, je tam potom v tej verzii na to nejaký manuál. Pokladnička Plus je platená verzia, obsahuje to, čo verzia Basic a zároveň obsahuje rozpracované. Tomu sa ešte budem vlastne venovať ďalšej časti, čo všetko obsahuje navyše, ale v skratke poviem iba správu užívateľov, automaticky generovanie variabilných symbolov, aby sa nestalo, že pošlete viacnásobne variabilný symbol rôznym klientom a tým pádom nestráte schopnosť párovania platieb. Nastavenia, ako to teda celé funguje, najskôr je dôležité vytvoriť si máme nejaké cvičenia, chceme poslať ľuďom, ktorí sa zúčastňujú nejakého cvičenia, platbu, tak si vyplníme tento file, tento hárok. Všetky žlté polia slúžia na to, že očakávajú vstup od vás, od klientov. Vyplníte mená, e-mailové adresy, na ktoré sa pošle daný mail a potom vyplníte nejaké údaje ešte k danému cvičeniu. Dôležité je, ešte raz opakujem, s tým variabilným symbolom, je dôležité mať unikátne variabilné symboly. Ak by neboli, nedá sa použiť párovanie. Následne sa maily odošľú krátkým makrom, ktoré je na pozadí nastavené. Potvrdí sa, že e-maily boli poslané, dostanete aj informáciu v tejto bunke M4, kedy
kedy boli maily poslané, aby ste už vedeli, že áno, tento hárok už bol rozposlaný, aby ste náhodou ľudí nespamovali dvojnásobnými platbami, dvojnásobnými mailami. A vo svojej odoslanej pošte si môžete zároveň skontrolovať, či naozaj maily odišli, v akom formáte odišli, kde máte napísané teda udalosť, poplatok, QR kód, ktoré user, alebo teda klient musí načítať, zaplatiť. Kontrola prijatých platieb, spraví sa export z internet bankingu a tento export sa vloží, vkopíruje do výpisu z účtu. Keď urobíte za 3 dní neskôr ďalší výpis z účtu, tak urobíte ten výpis iba z tých daných 3 dní a vkopírujete ho pod tento zase nižšie, aby sa neprekrývali. A následne si už v tabe prepočet vyberiete z toho vášho výpisu, ktorý môže byť, ako hovorím, hociaký. Môže byť, že niektorá banka má popis operácie na stĺpci C, niektorá ho bude mať v stĺpci F, tak to celé sa nastavuje presne v tomto prepočet, kde si poviete, z ktorého stĺpca má brať dátum, z ktorého stĺpca má brať správu pre prijímateľa, z ktorého stĺpca má brať variabilný symbol a z ktorého sumu. Takže toto slúži na také prevodník z akéhokoľvek výpisu z účtu na konkrétne ten formát, ktorý my potrebujeme v tomto nástroji. A potom už iba v prehľade si do žltého políčka, opäť žlté políčko v riadku 3 napíšete hárok. Keď sme si napríklad vytvorili cvičenie 3 ako posledné cvičenie, tak do bunky I3 napíšeme cvičenie 3 a automaticky to z tohto sheetu, z tohto tabu cvičenie 3 potiahne, kto sa zúčastnil cvičenia, aj aký je status platieb. Momentálne sú všetky nezaplatené. Pokladnička Plus, ako som spomínal, obsahuje navyše zoznamy žiakov. Každý žiak má svoje meno, e-mail, na ktorý bude prijímať adresy a svoje vlastné IDčko. IDčko bude slúžiť na tvorbu unikátnych variabilných symbolov. Zároveň sú zoznamy, keďže som toto robil celkovo s myšlienkou, ako to bolo v škôlke a čo by bolo fajn, je tam veľa krúžkov, veľa rôznych akcií a za všetko sa dá platiť, tak každá akcia, každý krúžok by malo vlastné ID a tým pádom by došlo naozaj jednoduché určovanie variabilných symbolov. Automatické vyplňanie hárkov. Naozaj v stĺpci N stačí zadať iba triedu a automaticky sa potiahnú všetci žiaci danej triedy. Môže samozrejme stať, že nejaký žiak sa nejakého krúžku nezúčastňuje alebo sa nezúčastnil nejakého divadielka alebo nejakého výletu, tak vtedy v stĺpci A sa iba ku danému žiakovi napíše N-ko ako nezúčastnil a danému žiakovi sa žiaden mail neodosiela, ani sa nesleduje, že či teda zaplatil, nezaplatil. Potom tu máme rôzne v stĺpci N ešte vypísať nejaké typy platieb, sú tam mesačné platby, sú tam poloročné platby, sú tam akcie, sú tam krúžky a v tom ďalšom sa ešte vyplňa nejaký dodatočné ID toho krúžku. To sú všetko listy, z ktorých si vyberá učiteľ alebo ten, kto to spravuje. A nemusí tam nič si pamätať, všetko je tam predvyplnené v podstate za ňo, tak ako to je nastavené v nastaveniach. Potom sa už len určí teda názov toho poplatku, aký by mal vidieť v správe prijímateľ a poplatok a splatnosť. Celý tento pokladnička Plus je teda spoplatnený cenou 100 eur za rok a v cene sú zahrnuté úvodné nastavenie plus 2 hodiny online podpory počas roka. Ako rodič zákazník použije nesprávny, môžu občas nastať nejaké špeciálne prípady a teda môže nastať, že rodič alebo zákazník nepoužije QR kód a bude to platiť na účet a napíše si tam v podstate čo chce a nepoužije správny variabilný symbol alebo nedá žiaden variabilný symbol, tak vtedy sa dá vojsť do tých nastavení a tam si pozrieť, že ktoré cvičenie tam variabilný symbol nemá a manuálne ho vieme v stĺpci E dopísať a tým pádom sa použije ten, ktorý sme my manuálne doplnili a bude sa ignorovať ten zo stĺpca C. Ak rodič zákazník náhodou skombinuje viaceré platby do jednej, napríklad máme tu na situáciu, že vidíme, že Max Planck zaplatil 20 eur a neskôr nám povedal, že on vlastne platil aj za Stephena Hawkinga, tak vtedy si musíme pozrieť variabilné symboly, skontrolovať tú istú platbu vo výpise z účtu, ktorý sme vložili do prvého hárku. Našli sme Maxa Plancka s 20 eurami, zložíme jeden riadok za ňo,
do riadku vložíme variabilný symbol Stephena Hawkinga, ktorý nám tam teda chýbal a tú platbu rozdelíme do dvoch. Následne už vidíme v kontrole, že dané platby sú zaplatené aj za Maxa Plancka, aj za Stephena Hawkinga, obidvaja už majú tam tých 10 eur. Môže sa stať ešte aj situácia, že zákazník nemá možnosť platiť cez QR kód. Toto, no môže sa to stať. A keby sa to stalo, napadlo mi takéto v podstate jednoduché riešenie. Máme teda človeka, ktorý má cash, má QR kód, ale nemá možnosť platiť, tak on by si našiel niekoho ochotného, kto má mobil, kto má možnosť platiť, ktorému zaplatí, teda dá mu cash a ten daný človek s jeho mobilom zaplatí jeho QR kód a tým pádom z účtu ochotného človeka odíde do pokladnice škôlky, do účtu škôlky, teda ten daný obnos a zároveň, čiže všetko je, škôlka má svoje peniažky na účte, ten, kto nemá možnosť zaplatiť, zaplatil cash, čiže ono tie peňažky už nemá a zároveň ten ochotný, jediné, čo sa jemu stalo, je, že sa z jeho účtu premenili peniaze na cash v podstate. Ďakujem a keby dačo, môžete mi písať maily. Ďakujem veľmi pekne.